A pýtam sa za seba mašiny na hule, kde ste nekúči? Neutolko! Neutolko! Ty radšej toľko neslova, daj si sa mi brkú! Vytáčte, už to ten makak mágia, brácho, poznáš túto pecku! Poznáš túto pecku! Si to pichajú do želej! Jak sa nabíja, fajčíš to ty, a fajčím to ja! Makak mágia! Takže toto bola Makak Magia, teraz sa priprav na Stolen Beats Volume 2, Ridera Darganjoman, Bodak Records.